Keď sa jedného večera objavila na rozkvitnutej lúke rojka, v lese krasivalo, dlhovlasá víla s červenými líčkami a roztancovala svoje nôžky v trblietavých lodičkách a čarovných šatvočkách. Neožili iba lesné tvory, ale aj stromy, kríčky, dokonca aj malé skálky slovíčkom wow. Jemné tanečné pohyby pri svite mesiačika vyvolávali radosť, vďačný úsmev a pokojnú večernú pohodu uloženú do zelenej, mekulinkej trávičky. Nie je to čudo, že si Lupienku celý les veľmi rýchlo obľúbil. Tancovať začala na začiatku lúky rojka. Pretancovala ju celúčičku celú, pokým ju nezastavila rieka Daša. Tam ponorila svoje nôžky do chladnej vodičky, čo jej urobilo veľmi dobre. To sa už z oblohy pomaly vytrácala trblietavá zornička. Kto vie, čo bude robiť počas dňa? Zamyslela sa víla Lupienka, pozerajúc na oblohu. Nuž, čo robí, to robí cez deň. Možno sa to raz aj dozviem. No s istotou viem povedať, čo budem robiť o malú chvíľočku ja. Vyberiem si roztomilý kvietok a s jeho lupienkou si ušijem k večernému tancu nové šaty. A takto sa to opakovalo každú noc a každý deň. V noci tanec, do obeda šitie novúčičkých šiat a po obede sladký spánok v postielke z jemného páperia. Pre šaty si vždy vybrala inú kvetinku, to aby pri svite mesiačika zažiarila v iných farbách. Obyvatelia lesa ju začali prezývať parádnica, trblietka. Nevadilo jej to. Fintila sa rada a preto dokázala šiť svoje večerné šaty dlhé hodiny. Dni takto nádherne plynuli a Lupienka si nevedela vynachváliť svoj doterajší život až do jedného mrazivého popoludnia, keď ju prebudili drkotajúce sa zúbky. Posadila sa v postielke a z mihalniček, ktorými zatrepotala, začalo padať niečo jemné. Keď sa jej konečne podarilo otvoriť očká, malinko ju vydesil pohľad na kol dokola bielu perinu. Jedno bolo isté. Hlásila sa zima. Tak nečudo, že napadol prvý snežik, ktorý prikryl jej čipkovaný paplónik a vlastne celú postielku, ktorej tak sladučko spinkala. To hádam nie. Smutne sklonila hlávku a nahnevane zavzdychala. Ach jaj, milé vločky, nemohli ste chvíľočku počkať? Z akého kvietka si mám zajtra ušiť šaty? Toto asi neprežijem. Ale neboj sa, prežiješ. Lupienke sa prihovoril trblietavý mesiačik. Jeden z mojich zasnežených mráčikov ťa zoberie na oblohu, kde pochopíš, že šaty nie sú až také dôležité, ale to, čo sa pod nimi ukrýva. Mocnosti lesa ťa obdarili velikánskym talentom a svojim tancom rozdávaš radosť lesnému tvorstvu počas celej jary, leta, jesene. Tak
prečo nepokračovať aj v zime? Stačí, keď si obuješ tieto teplé čižmičky a šaty, ktoré žiaria lesnými kvetinkami, zahalíš teplým kožuštekom. Kým stihla protestovať, zasnežený mráčik ju unášal k nohám kráľa noci do hviezdneho nebíčka. Natoľko bola unesená mesiačikom a hviezdičkami na nočnej oblohe, že sa jej nôžky roztancovali medzi trblietajúcimi sa nočnými kráskami a ústočká sa začali vypytovať na ich mená. Z úsmevou jej každá prezradila to svoje, aj si s ňou z chuti zatancovali. Vedeli, že kým sa tanec skončí, z ich mien bude i tak celá dopletená. Naisto tušíte prečo. Áno, správne. Hviezdičky mali oblečené rovnaké šaty a boli v nich rovnako kúzelné. Tancovali by spolu hádam do samého rána, keby na lupienku nečakali v lese jej večerní priatelia. Nechcela ich zarmútiť ani v túto prvú zasneženú noc. Mesiačik nenamietal. A kým sa z lupienkou vlúčil, obul ju do čižmičiek, podal šálik, na hlavku kučeravú čiapku a zababušil do kožušteka, ktorý sa pri tanci trblietal farbami lúčnych kvetov, práve takých, z ktorých si víla lupienka dokázala ušiť šaty. Smutným bolo, že až do dnešnej kúzelnej noci si nikdy predtým neuvedomila, že každý otrhnutý kvietok tíško zaspal. Mesiačik môj milovaný, daroval si mi šaty, na ktorých vidno farby lesných kvetiniek a pritom som ani jeden z nich nemusela otrhnúť. Ako si to len dokázal? Lúčila sa lupienka s mesiačikom aj vysmiatými hviezdičkami. Ďakujem, mesiačik trblietavý, za tvoje nebeské, krásne dary. Za čiapku, kožuštek a jemné čižmičky. Ďakujem za tanec aj vám, milé hviezdičky. Ďakujem, mesiačik, za milé rady. Ďakujem za sane, za sobou z hviezdnatej dráhy. Ďakujem vďačne za to, že svietiš. Bosky letia za vami do nebeskej diaľky. Vďaka, mesiačik trblietavý. No vidíš, rozdávať úsmev a radosť, to je tvojou úlohou v tomto krásnom lese. Lupienka nikdy nezabudla na slová mesiačika. A keď zmizol posledný sniežik a opäť do lesa zavítala rozjašená jar a s ňou prvé pestrofarebné kvietky, zo žiadnej z nich si neušila šaty. Dobre vedela, čo by sa stalo s otrhnutou kvetinkou. Nikdy viac by neuvidela krásu lesa ani jej tanec za svitu mesiačika, ktorý sa v objatých hviezdičiek každým večerom na lupienku prizerá a sprevádzajú cestičkou radosti a pokoja. Som krasilko, milé deti, ktorý sa vždy na vás teší. Šup, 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 odmerím tu, dobrú noc prajem na diaľku, dobrú noc prajem na diaľku. Thank you.